A keď nebudete mať suché drevo, tak budete mať sklo špinavé, nebudete to len tak splíňovať. A spálite rastero dreva. A teraz je to drevo suché, pretože to krásne splíňuje. Presne to, čo vyprávate ľuďom pekne. A to ďalšie, keď idem prebať, kotol sa namontoval, nejde. Ja tých 25 rokov, čo to montujem, nestajú. Ja zase vravím, že som to všetko videl na YouTube. Či ten Marie nie je zavolať? Čo? Však tam pôjdem s ním. To je ono, hento spalovanie, Tam ono to pôjdem spomalí s ním. rýchlosť horenia a pekne odhára všetko. Ja vás zavolám, mne to ubiačke takéto spravíte, ale ináč ja si to musím pozrieť a... Jak dožijeme, milé radi, len prosím vás, nezabudneme na to číslo mi dáte na vás. Dám ti vizitku. Hej? Ale aj do mobilu si ho musím napísať, lebo ja keď... A vy máte nejaké číslo či vizitku, že máte vy? Vizitku nemáme? Aj vizitku. Mám sa mi za vizitku. A že napíšem číslo tvoje, tu a... Ja vám dám vizitku jeho. Idem, lebo už ani domov sa ponáhľať, keď auto vyložíme. Hej. Roboty moc. Tak ešte dám na cestu. Lupa Marian, Vladislav.